Ahoj, moje meno je Peter Hudák a vítam vás v Spektrum Shope pri predstavovaní rôznych vychytávok. Dnes sa pozrieme na magický šál a množstvo variácií jeho použitia od šiat cez prehozy a iné doplnky. Po dobu, čo si budete prehliadať predvádzaný šál a názorné prípady jeho použitia, by som vám rada povedala niekoľko slov o tomto produkte. Magický šál môžeme skutočne zaradiť medzi vychytávky, ktoré našu peňaženku moc neodľahčia a pritom potešia každú ženu. Magický šál je vhodným doplnkom nielen pre mladé dievčatá, ale i pre dospelé ženy. Šál je zhotovený z veľmi jemného a na dotyk príjemného materiálu. Je veľmi jemný, ľahký a poddajný. Je skutočne vzdušný, ale zároveň i hrejivý. Šál je možné zakúpiť v množstve farebných variácií. Využitie šálu je prakticky celoročné. Veľkou výhodou je skutočnosť, že šál sa zmestí takmer do každej dámskej kabelky, keďže aj keď ho práve nenosíte, môžete ho mať stále so sebou a v prípade potreby ho i použiť. Ako je zrejmé už zo samotnej prezentácie, šál je možné používať nielen ako klasický šál, ale i rôznymi inými spôsobmi, a to napríklad ako čiapka, prehoz, šaty, svetrik či iné. Skutočne závisí len od vašej kreativity a šikovnosti. No a na záver, aby sme nevynechali ani mužov, pripomenieme im, že tento šál môže byť vhodným doplnkom pre ich partnerku. Tak, to by bolo na dnes asi všetko. Ak sa vám video páčilo, napíšte komentár. Potešíme sa každej vašej reakcii a samozrejme i lajku či zdieľaniu. Pre tých, ktorých predvádzaný výrobok zaujal, máme ešte link, na ktorom si môžu o výrobku prečítať viac, prípadne si ho i kúpiť. Tešíme sa na vás na budúce. Ahojte!